Vítajte na Kalvárii v centre Nitry a chcem vám predstaviť tento veľký trojizbový byt s benefitmi. Tento trojizbový byt s výmerou 85 m2 ponúka veľkorysé izby, obývačku s východom na balkón, spálne. K bytu prislúcha aj pivnica, ďalšie izby. Každá izba má východ na balkón. Prednedávnom tu bola zrekonštruovaná komplet kúpeľňa. Byt mimochodom ponúka, čo je veľkou výhodou, vlastné kúrenie, že má vlastný kotol plynový, separé toaletu a kuchyňu so špajzou. Ďalší z benefitov je táto murovaná garáž 20 metrová. Tak čo, zaujala vás táto ponuka? Tak ma neváhajte kontaktovať.